Pavol cvikla by skrátka žiadne dieťa vychovávať nemal. A nielen vychovávať, ale ani plodiť by nemal. No, ja som teraz spätne taká šťastná, že sa mi s ním vtedy nepritrafilo. No inak. A vy ste s ním teda obidve chodili, hej? Áno, veď preto vám najlepšie rozumieme. Vieme presne, aké to vie byť silné. Čo vie byť silné? No tá príťažlivosť predsa. Je to ťažké, keď on pôsobí ako také sexy, diablovo prevtelenie, ale... Tak to neviem. Ale nie? Uvedomte si, že vekom pôjde krása a svaly preč a zostanú len šediny a pivný pupok. Hm? A tá jeho duša z vodcu ostane navždy temná. No. Dievčatá, ja chápem, že s ním máte iba zlé skúsenosti. To teda máme. Ale môžem vás upokojiť, Palo sa zmení. Moja! Taký ako on sa nemenia. Nie. Dobre, možno, že sa nezmenil, ale možno konečne iba našiel niekoho, teda mňa, koho naozaj miluje. Bude z neho skvelý partner. Nazdar, Luca! Čo? Hej! Ako? Ale... To je lojinský. Ujde to. Počuj, Paro tu nie je? Je v škole, potrebuješ niečo? No, chcel som sa s ním o niečom... poradiť. S Pavlom Cviklom? Uh-huh. A čo potrebujete poradiť? S citovými záležitostiami? Hm? No, počuj, doniesol som mu tento, náš jazyk. Oný, slovenský. Zajtra máme písomku a my si nerobíme poznámky. A vy študujete ešte? Hej, ja som si povedal, že chcem byť prudko inteligentný, tak si dorába maturitu. To je zlaté. Super. Čo si ešte robíte? Tak, no, počúšam, no, musím ťa dozadu. Potrebujem tvoju pomoc. Čo, dobre, sa? Nemôžeme si s vami spraviť no, fotku? Už... Poď, no, hoď, hej. No. Počkaj. Áno? Je slobodný? Ten chodí so mnou. Čo?